Ahojte, dnes si spolu zacvičíme sekvenciu vytvorenú umelou inteligenciou. Ide o 10-minútovú energizujúcu jogovú sekvenciu, ktorá je ideálna na prebudenie tela a mysle, či už ráno alebo na osviežujúcu prestávku na obed. Kombinuje jemné stretchingy, pozdravy slnku a prácu s jadrom, vďaka čomu sa budete cítiť nabitý energiou a pripravený na deň. Začneme rozcvičkou. Postavte sa v vzpriamene a pomaly otáčajte hlavou v kruhovom pohybe. 5 krát dopredu. 2. 3. 4. 5. A do druhej strany. 1, 2, 3, 4 a 5. Zastavte hlavu v strede a začnite krúžiť ramenami 5 krát dopredu. 1, 2, 3, 4, 5 a 5 krát dozadu. 1, 2, 3, 4 a 5. Rozpašte ruky a začnite robiť malé kruhy rukami 5 krát dopredu. 1, 2, 3, 4, 5 a 5 krát dozadu. 2, 3, 4 a 5. Prejdeme na uzavretú sekvenciu pripomínajúcu pozdravy slnku. Postavte sa v vzpriamene na začiatok svojej podložky, s nohami na šírku bokov, chodidlá sú rovnomerne rozložené a prsty na nohách sú tlačené do zeme. Predĺžte chrbticu a stiahnite ramená dozadu. Nadýchnite sa a zdvihnite ruky nad hlavou, dlane sú oproti sebe, predĺžte chrbticu a pozerajte sa nahor. Vydychujte a zohnite sa v bokoch, sklopte sa dopredu a siahajte rukami k zemi. Držte chrbát rovný a kolena mierne pokrčené, ak je to potrebné. S nádychom odkročte dozadu do plenku, ramená nad zápestiami, jadro zapojené a telo v priamej línii. Výdych. S ďalším nádychom spustite boky, zvihnite hrudník nahor a otvorte srdce. Držte jadro zapojené a pozerajte sa dopredu. S výdychom posunte boky dozadu a nahor, narovnajte nohy a vytvorte s telom obrátené V. Držte päty tlačiace k zemi a pozerajte sa medzi nohy. Pozdrav slnku zopakujeme ešte 2-krát. Takže opäť prejdite na začiatok svojej podložky, postavte sa v vzpriamene, nohy na šírku bokov, chodidlá sú rovnomerne rozložené, prsty na nohách tlačia do zeme, predĺžte chrbticu a stiahnite ramená dozadu. S nádychom zdvihnite ruky nad hlavu, dlane sú oproti sebe, predĺžte chrbticu a pozerajte sa nahor. S výdychom sa zohnite v bokoch, sklopte sa dopredu a siahajte rukami k zemi. Chrbát držíme rovný, kolena môžeme mierne pokrčiť. S nádychom odkročíme dozadu do plenku, ramená nad zápestiami, jadro zapojíme a telo máme v priamej línii. Výdych. S ďalším nádychom spustite boky, zdvihnite hrudník nahor a otvorte srdce. Jadro držíme stále zapojené a pozeráme sa dopredu. S výdychom posunte boky dozadu a nahor, narovnajte nohy a vytvorte s telom obrátené V. Držte päty tlačiace k zemi a pozerajte sa medzi nohy. A ideme ešte posledný krát. Takže opäť prejdite na začiatok svojej podložky, postavte sa v vzpriamene, nohy na šírku bokov, chodidlá sú rovnomerne rozložené, prsty na nohách tlačia do zeme, predĺžte chrbticu a stiahnite ramená dozadu.
S nádychom zdvihnite ruky nad hlavu, dlane sú oproti sebe, predĺžte chrbticu a pozerajte sa nahor. S výdychom sa zohnite v bokoch, sklopte sa dopredu a siahajte rukami k zemi. Chrbát držíme rovný, kolená môžeme mierne pokrčiť. S nádychom odkročíme dozadu do plenku, ramená nad zápestiami, jadro zapojíme a telo máme v priamej línii. Výdych. S ďalším nádychom spustíte boky, zdvihnite hrudník nahor a otvorte srdce. Jadro držíme stále zapojené a pozeráme sa dopredu. S výdychom posunte boky dozadu a nahor, narovnajte nohy a vytvorte s telom obrátené V. Držte päty tlačiace k zemi a pozerajte sa medzi nohy. Prejdeme na prácu s jadrom. Sadnite si na zem s pokrčenými kolenami a chodidlami na zemi. Mierne sa naklonte dozadu, zapojte jadro a zdvihnite nohy zo zeme. Udržujte lítka rovnobežné s podložkou. Predĺžte ruky do strán pre rovnováhu. Držte 10 nádychov. Ak už nevládzete, pokojne nohy položte na zem. Lahnite si na chrbát s pokrčenými kolenami a chodidlami na zemi. Prepleťte prsty za hlavou, pritiahnite jedno koleno k hrudníku a otočte trup, aby ste protiľahlý lakeť priviedli k zdvihnutému kolenu. Pritiahnite opačný lakeť k opačnému kolenu a opakujte ešte 10 krát. Na záver sa uvoľníme v polohe dieťaťa. Sadnite si na päty a položte si čelo na zem. Vytiahnite ruky dopredu a nechajte ich voľne ležať. Dýchajte hlboko. Ostaneme ležať ešte 2 minúty. V polohe dieťaťa sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám sekvencia vygenerovaná umelou inteligenciou páčila a že ste sa poriadne nabili energiou. Namaste.